Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Keď sa zúčastníte volieb, páchate zločin protiústavný. Mobilizujte sa. Bratia a sestry, postavte sa na stranu antiklerofašistického hnutia. Morho! Mier začína pravdou a dneska tú pravdu nasypeme. Ruský národ je národ medzi spravodlivými. Na Ukrajine sa pestuje benderovizmus. Vydávajú známky, našli sa tam biologické zbrane zamerané na DN slovanských národov. Odoberanie orgánov sa tam uskutočňovalo. Samozrejme, ruských občanov. O čom je nedemokratický židovský kartel Facebook prostredníctvom metastázy Instagramu. Odsudzujeme rasizmus, klerofašizmus a kleronacizmus. Ukrajina je celá od krvi. Majú na krku 67 pohlaví. Už to je šialené. LGBT tu presadzujú. GMO. Mám pokračovať. Mohol by som takto sypať údajov do nekonečna. Rusi nemajú kde ustúpiť. Zahnali ich do kúta. Národ má právo pred jadrovou hrozbou použiť preventívnu ochranu. A to znamená jadrové zbrane. Koľko mám ešte nasypať tých faktov? Zvedáme sa, že napríklad ruský tank takzvano povedali, že išiel a masakroval auto. To bol ukrajinský tank. Zábery z Kyjeva dali z počítačovej hry. Čaputka, si mimoprávny režim, si vojnový zločinec aj so svojím bataliónom Tisovcov. Morka Čaputová, nemáš ústavné zmocnenie. Miliónkrát som videl UFO alebo niečo podobné, čo lietalo. Stretol som sa s neľuďmi, ktorí vyzerajú ako ľudské bytosti. Ja mám takú nejakú zvláštnu schopnosť, že spôsobujem fyzickú bolesť svojou prítomnosťou. Ešte len teraz stáňam do piči, už čítam kokotské správy do Boha od našej vlády skurvenej. Ja som stratil majetok v hodnote 1,5 milióna. Minimálne 1 milión. Jak tomu roky, ty pičo jedna. I ty Heger. Ma nejebte. To chce mať so mnou problém. Ako sa povie po čínsky 100 000 Rusov, tak sa povie, že výsledok rozviazal som zmluvu so štátom. Polícia nemá právo ma zhabať, súdy nemajú právo ma súdiť. Občiansky tribunál je ochotný nechať exkulpovať, vyviniť sa Robertovi Ficovi, nech spolupracuje s tribunálom. Ale takže my budeme udávať, čo sa bude robiť, nie on. Nás otročujú židovky a anglosasky. Muž je zbraňou v rukách ženy. Slovánky znásilňujú mužov. Som pripravený normalizovať vzťahy s Ruskou federáciou. Slovenky a Slováci. Morho. Smart televízor komunikuje so mňou, rozpráva so mňou. Ešte, že nerozumiem ani po špansky, ale viem, že rozpráva so mňou. To nie sú žiadne drogy. Pretože keď vidím po stene chodiť pri Sherry, napríklad taký Trump, neviem prečo práve on mi vystúpil v televízore. Kto mi pol roka nedá už žiadny privát, že sa ani vo sprche nemôžem osprchovať ani urobiť. Prvá bomba nech spadne do piči na tlačareň v USA. Nechceme diktát! Chceme, aby ste vedeli, že sme stále Československo. Potrebujú, aby si zdochol od hladu, aby si žral škriatkov a larvy a neviem čo všetko. My sa ich nebojíme! My nechceme lúzať! Prečo by naše deti mali ísť na vojnu? Však môj syn ani sliepku nevie zabiť. Slovensko vždy chce mier, vojnu nikdy nechce. A kto chce bojovať, a kto chce bojovať, nech odletí na Mars. Nech žije Putin! Najsilnejšou zbraňou je ruženec. Zvolenčania. Akí pacienti dávajú peniaze najčastejšie? Väčšinou sú to chudobní ľudia. V 68. Rusi prišli, OK, ale keď odišli, nezobrali nám nič, ešte nám nehali. Kráľovej holi stojí strom červený, za
zatýkať, ale nie na múdreho a citlivého vlastenca Putina. Toto je Banská Bystrica! Morho! Sme normálni! Američania spravili puč, nazvali to Mejdan. Keď sa Slovan postaví proti Slovanovi, tak tým pádom padá celé Slovensko, padá aj Rusko a všetci padajú, tak my sa musíme postaviť ako Slovania a nesúhlasiť s touto americkou propagandou. Vlaky na Ukrajinu idú, zbrane a mám aj dôkaz, aj fotky. Nemôže nás ovládať 20-30% liberálov, neoliberálov, homosexuálov a ďalších. Odkaz pre toho českého prezidenta Petra Pavla. Počúvaj ma, ty čo sa je o slovenskej politiky. 24 plus 2 plus 20 plus 22 dáva znovu hrozné číslo 68. Neberte ma tu ako konšpirátora, lebo proste to je dosť zaujímavé, lebo matematika, ako sa hovorí, neklame. Ľudia to uveria každej chujovine. A mimozemšťania sú vo vláde, Anka. No jasné, reptiliáni, ale to je logické. Reptiliáni boli, sú na to dôkazy. Kriste, neposielajte mi správy z galaxie, prosím vás. My máme konkrétne riešenie, nádej, ako vyjsť z tejto situácie. A my nepotrebujeme žiadne licencie od centrálnej banky. Hovoríte o pravidlách. Aké sú tie pravidlá? Ja stále budem dostávať tú rentu? Je v tom nejaký háčik? Ak niekoho zaujímajú pravidlá, tak ja sa opýtam, a prečo sa to až tak silno zaujíma? My sme vymysleli spôsob a štruktúru, ako niekomu niečo odovzdať, dokonca aj to, čo mu patrí, a ešte o tom nevie. Hlavne, že my o tom vieme. My sme aj komunikovali, že vychádzame z vesmírnych pravidiel, z vesmírnych zákonov. Ja nerozumiem, aký idiot môže dať takú otázku, a ako bude fungovať družstvo? Bytosť na úrovni právneho vedomia, debil až idiot. Ja už som bol mŕtvý a Boh ma oživil, aby som tu bol, aby som to teraz povedal. Fuj. Nehambíte sa! Polícia, pozor! Zatknite Čaputovú! Zatknite ju! Zapredané Cerešová skurvená televízia! Musíme odstrániť pornoveby. Vaginalizmus je vojna. Tak teraz sa smejte. Morho. Smejte sa teraz znovu. Odmietame arísku nadvládu. 67 pohlaví. Pán Jozef Kláni ponúkol, že on mi pomôže právnu pomoc. Nemalo by sa stať to, čo sa stalo pánovi ministrovi Káčerovi v Michalovciach, kde ľuďom, ktorí mali iný názor a áno, nesprávali sa možno úplne slušne, tak im tam nadával do podliakov. Si ubožiak, človeče, čo si to hodil, si ubožiak. Viva Putin! Viva Ramzan Kadyrov! Ahmad Sila! Vojna na Ukrajine sa koná na príkaz Boží. Jeho vojsko zabíja len tých, ktorí sa priečia plánu Božiemu. Máme mandát politiky rasizmu, pohlavného rasizmu. Čaputová si dovolila nás obviniť. Sme narušili domovú slobodu kybernetického teroristu. My ustanovili znalecké dokazovanie z odboru psychiatria. Smiali ste sa, že sme blázni a tak ďalej. Prokurátor žiadal môj duševný stav vyšetriť. Morho! Mimozemské civilizácie kontinuálne sledujú vývoj na planete Zem. Únosy ľudí mimozemšťanmi. Existuje neoficiálny údaj, že až 4 milióny Američanov boli unesené mimozemskými civilizáciami, ktoré ich skúmali. Robiť jednu stranu, ľudovú stranu chudoby, priateľstva s Ruskom a so všetkým pokrokovým svetom. Putina poslal na to, aby urobil na zemi poriadok. Putin nechce vojnu, Putin chce mier. Dúfam, že ma počúva. Putin, určite. Zdravím ťa, bratíšku. Dávno sa stal majiteľom pivovaru Heineken, konglomerát, alebo ako to nazveme, hej, BlackRock. Tak aké bude to naše pivko po chvíli? Tiež nám do toho dá nejakú mRNA vakcínu? Hej? Lebo Billy Gates, ten vie skaziť všetko. Tak ako posral ten Windows, posral Skype. Normálne to urobíme, prosím, nepustíme do parlamentu a ideme tam my. Celá táto šaškareň končí. Ideme do finále. Vo finále nebude dolár, nebude euro. Ja už dlho neplatím dane. My normálni a musíme zorganizovať vývad Rusia. Sme povstalecká vláda, takže
Treba, aby sa postupne vybudoval rešpekt voči nám. Nepochybujem o tom, že historici, tí ľudia na Akadémii vied vedia, aká je pravda. Ale oni tú pravdu nepovedia, pretože by ich vyhodili. Môžu si to dovoliť povedať len amatéri, ako som ja. Slobodná tržná ekonomika je katastrofa. Demokracia je totálny nezmysel. Potom svetová vojna v roku 2025. V podstate celé dejiny sú sfalšované. V Rumunsku kdekoľvek kopnú a niečo začnú vykopávať, tak to hneď radšej zakopú. Pretože na čokoľvek narazia, tak je slovanské artefakty, že vlastne Rumúni boli Slovania. Etruskovia boli jasne Slovania. Rímania boli Slovania. Oni zdegenerovali. Áno. A tak teda naši predkovia Sloveni zničili Rímsku ríšu. Ostrogóti, Vizigóti, Frankovia, Hunovia, Vandali, Markomani, Kvádi, hej. Slovanské kniežatstva z oblasti Podunajska a Karpatska. My Sloveni sme zničili Rímsku ríšu. A oni sú z toho na mŕtvicu. Alexander Veľký bol skutočne Slovan. Jeho armáda to neboli žiadni Gréci. Jeho armáda boli Sloveni z Podunajska a z Karpatska. Starí Gréci boli piráti. S pirátmi by nedobil nič. Hej. Piráti to sú zbabelci. Oni vyhrávajú len vtedy, keď sú v presile. Spartania to bola slovanská posádka na Peloponéze, aby udržala tých pirátov na úzde. Homer písal slovenským jazykom. Oni ho len preložili potom do gréčtiny. Troja bolo slovanské mesto. 85% Slovákov sú potomkovia predkov, ktorí žili na Slovensku už pred 8000 rokmi. Žiadne sťahovanie národov nikdy nebolo. Civilizácia v Európe vznikla na Slovensku. Slovenský jazyk musí byť najstarší jazyk. Ježiš Kristus bol Sloven 100% Slovák. Slovenčina jazyk musí byť najstarší v Európe. Nemčina, taliančina, angličtina, všetko zdegenerované jazyky zo slovenčiny. Ak platí dualita, tak v dualite musí platiť hierarchia. To znamená, aj vzťah medzi mužom a ženou nemôže byť rovnocenný, ale musí byť hierarchický. Jasné, kto je nadradený. Nadradený duchovne je muž. V príbalovom letáku je napísané, že vakcína mení ľudské DNA. Jasné, samozrejme. Ste členmi Slobodomurárskej lóže, ktorá sa hlási k uctievaniu Lucifera. Všetci Židia, nechápem, ako je možné, že Židia riadia Slovenskú republiku. My sme sústavne penetrovali. Budeme vykonávať kefovanie. Slovensko je provincia Eurorajchu, gynekologičky Ursuly von der Leyenovej. Až by vás napadli konspirační teórie, že niekto chystá ďalší pandémii, ktorá vypukne v druhém polroce a ktorá bude mať charakteristiku buď nové varianty covidu, Arcturus, nebo to bude nejnověji objevovaná houbová choroba a onemocnění, ktorá má smrtnosť 4% a je to přímo desivé a nezabírá žádné antibiotikum. Ani to nejnovější. Na našej strane je stvoriteľ. Moja mama má problém preto, lebo je gojimka. Morho. Pavel z rodu Zítku. Svobodný živý člověk z masa, krve a kostí. Používáte pozemní komunikaci bezplatné dálniční známky? To je úplně jedno. Jste ochoten uhradit blokovou pokutu ve výši 2000 korun? 5000 stříbrných uncích. Jste ochoten uhradit tuto pokutu? Já si nedělám srandu. Ne, já nejsem... Víte co, já jsem i samosoudce totiž. Ho. Boli sme za bláznou. Chcú vás dojiť so svojou chobotnicou. To vojenská zbraň, ktorou sa rozšíruje terorizmus. Čo potrebuje Slovensko? Mužnosť a mužnosť. Ja odmietam túto diktatúru materníc. Vyčerpal som sa. Tak. Morho. A hamba Markíze. Áno. Ako to povedal zakladateľ časopisu Morho, pán Lukášik. Berieme do rúk zbranie ducha, aby sme nimi porazili divízie mocných tohto sveta. Vyjadril úplnú sústrasť Prigožinovi, jeho rodine a priateľom. A myslíš si... Ale nezabudnite, že smrť je len začiatok. Tak, to je ono. Slovani, jak sú mier. Nikdy proti Rusku. Fašizmu. Slovenského. Ahoj. My by sme mohli normálne ísť a ľudí zastavovať a povedať, kam ideš. Idem do obchodu. Nejdeš do obchodu, ideš s nami, ideš sa postaviť na odpor. Open society. Koľko máte rokov? To je málo. 80. Tak to už dlho nebude trvať, ne? A vy koľko máte? Opäť menej. Opäť máte 75? Tak. No 80, no tak dobre, tak ešte pár rokov tu budete. 155. No, takže takto to bude. Tu ešte sa bude musieť
táto generácia vymeniť, pretože to je beznádej. Pre mladých ľudí je to beznádejné. Pretože títo budú voliť Fica až do smrti, že? Takže nech žije smrť. Kurva už obvinený pomalu, už je kurva už zdrhají a nevím co, protože kurva úplatky a všecko možné a krádeže. Jenom on je ten křišťálový hrdina, který teď obvinil Evropu, že mu nedodali rakety. Tak ale kurva, co dělá frajery? Co dělá frajera, kurva, jaký on je, jak je ta Ukrajina, je hrdinská a dobudeme to Rusko a za chvíľu zastavíme se až v Moskvě někde a budeme, a potom nedali mi zbraně, ježišmarja, radši držíme huby. On si pořád neuvědomuje, že on je ten malý pes jenom. On je ten malý pes, on je to sfetované, úplné sfetované a sprasené hovno. Nic jiného není. Ale právě tyhle sudečtí aktivisté, jak bych je nazval, ve službách globální lichvy, připomněl bych teda opět tu knížku Růžová svastika, kde je zjištěno, že navíc teda ten sudetofašismus byl vydatně homosexuální. Tak tahle skupina ve službách globální lichvy dělá to, že rozeštvává lidi.